Čaute, moje meno je Gamo a vzmem pri tejto pozvánke na 4FUN. 4FUN sa bude konať v Prahe 16. a 17. 1.2016 v sobotu a v nedeľu. Na 4FUN môžete nájsť známych youtuberov, aké je Gogo, Pedro a ostatní let's playeri alebo vlogeri. Môžete tam nájsť aj dievčatá, cosplayerov a zahraničných youtuberov, ako je Trollden a Drew Malino. Verím, že tí, ktorí prídete na 4FUN, sa vám bude páčiť a užijete si to s viacerými youtubermi. Ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like, nejaký milý koment a poprípade odber. Ak ma podporíte lajkom, budem zaradený do 4FUN súťaže. Verím, že sa vám toto videko páčilo. Čaute, vidíme sa na 4FUN!